Zdravím všetkých priaznivcov kníh Juraja Červenáka, zdravím všetkých Trnavčanov. Mimochodom, je tu niekto z Trnavy? Dneska výborne. Čiže sú tu aj ľudia z Trnavy, toho som sa trošku obával. A vítam aj samotného Juraja Červenáka. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň, tak ako sa cítiš dneska? Je tu pomerne veľa ľudí. My sme sa naposledy videli v lete na takom letnom festivale v Dolnom Kubíne. Ja som na letnom festivale, že na live streame na Imagine Dragons, tam bolo 60,000 ľudí, tak toto ako zvládam pomerne dobre. To bolo v Dolnom Kubíne, no to bol príjemný, skôr taký komornejší festival a tento je trochu epickejší, takže... A tento je o mnoho epickejší. Ale ako cítim sa dobre, ale už keď pôjdem hore Hodrušov autom, tak budem zývať a už budem cítiť, že som bol medzi mnohými ľuďmi. A už sa aj budeš tešiť celkom domov, nie? Ale áno, ale ja sa teším, že som teraz tu. Ja som človek, ktorý tak celkom sa krúti, keď ma pozývajú na rôzne besedy, hlavne do miest typu Svidník, kam som šoferoval 7 hodín, lebo piatok po obede, samozrejme cez Donovali a cez Prešov po obede. Takže sa krútim, keď sa prečo? Lebo sa ti nechce výjsť? Moc sa mi nechce cestovať, ale som strašne rád na tých besedách a s ľuďmi a podpisujem knihy a debatujem sa. To mi vždy, to mám rád proste, naozaj úprimne rád. Akurát by som potreboval mať ten čarovný portál doma taký, alebo nejaký sci-fi, vieš, že by si sa len preniesol. Že si navolím, že vranou nad Toplou, vieš. A teraz ma pozývali do Bardejov a tam som ako slušne odmietol, lebo chcem si dať budúci rok, si nedávam žiadne záväzky besedové, pretože sa potrebujem venovať nejakým iným veciam, okrem písania. Takže keby som mal taký tak pôjdem hoci kde. Že sa ma volajú do Prahy, do český vydavateľ, že kedy už prídeš zase ku nám, no tak... Čiže keby si mohol vybrať nejaký to cestovanie je pre mňa spôsob dopravy, tak by to bol vlastne ten portál, hej? Že určite niečo, že rovno tam prejdem niekam, áno. To ťa rozloží na molekuly. Každá knižnica by mala, alebo knihkupectvo by mali mať takýto portál, ktorým by ako priamo spisovatelia alebo vieš, by mohli prísť aj nejaký, že Dan Brown, alebo niekto taký ako rovno by, ako len, že prosím vás, že oni určite radi by prišli, keby to znamenalo, že nemusí cestovať ako 2 dní niekam, no. Keby nebol portál, mohol by byť aj vrtuľník? Poslali sme po pána Červenáka. Ako už sa mi stalo, že pošleme po vás auto, ako hovorím, že o to nejde, ja si to odšoferujem, ja šoferujem celkom rád, ale je to také, no. To cestovanie. A teraz ide mi hlavou teraz to cestovanie, zrovna sa zaoberám cestovaním Štajnovi a Barbaričovi. A tam sa ma napríklad ľudia pýtajú, že či oni sa nepôjdu pozrieť niekedy aj do nejakých, že by napríklad išli do Nového sveta, že do Ameriky. Že vyšetrovať nejakú vraždu. A ja na to hovorím, tak z nejakej Ameriky sa do Uhorska cestovalo v tej dobe. Akože z Viedne išiel kuriér do Istanbulu v 17. storočí 2 mesiace. Hej, čiže do tej Ameriky už len na tej ceste by sa mohlo udiať nejakých 5 kníh. Teraz, že v Amerike, v nejakom v tej kolónii prvopočiat sa stala vražda. Zavolajme si Štajna Barbariča z Viedne alebo z Prahy. Pošlite im, že rýchly list nejaký. Rýchly list dorazil o 0,5 roka. Prosím vás. A oni teraz, že OK. Po roku tam prišli, že bohužiaľ, že mŕtvola už nič a stopy už sú vychladnuté, zmil ich dážď zhruba pred 11 mesiacmi a 28 dňami. To by ich museli volať dopredu, že o rok sa tam stane vražda. Nie, vieš čo, ja som to riešil napríklad teraz, ďalší diel bude košický, sorry, ak je to otázka ako nejaká, ale ďalší diel sa bude odohrať v Košiciach. A ja už tak pomaličky si ho pripravujem a tam som si tiež musel vymyslieť, že kvôli čomu oni tam ako idú, hej. Takže proste ich tam poslal cisár,
kvôli, vlastne už to bolo v minulej časti, v Prehrst dukátov, oni už sú na ceste do Košíc, už 3. knihu, takže už ich tam poslal cisár s tým, že majú mu tam nájsť nejakú stratenú knihu, ktorú tam hľadal jeho alchymista, ktorý sa tiež stratil. Takže oni tam prídu, hľadajú nejakého alchymistu s nejakou knihou a medzi tým sa stane ten zločin, ktorý bude taký ako hlavný vlastne v tej knihe, ktorý sa stane zhodou okolností práve vtedy, keď tam budú a ktorí budú môcť tak ako online interaktívne vyšetrovať, že naozaj uvidia miesto činu a tak ďalej. Takže lebo aj Košice, Praha, akože šikovný jazdný kuriér spravil za 10 dní v tej dobe. No, toto som sa chcel opýtať úplne asi nakoniec, že kedy bude tá ďalšia kniha, ale povedal si teraz, že ďalšia, teda bude ďalší Stein a Barbarič bude v Košiciach, ak to vyjde, bude v Košiciach. Ale áno, budú, ale kedy kniha konkrétne bude, tak to ešte neviem presne. Čiže zatiaľ je len rozpísaná v podstate. Áno. Ja teraz vlastne pracujem na 3 rôznych knihách, to sme sa rýchlo dostali, že a čo ďalej v tvojej tvorbe, to byla aj posledná otázka. A už sme na konci. Že vlastne, no vidíš, aký si šikovný. Môžeme ísť rovno podpisovať, je to rýchlo vybavím autora v rekordne krátkom čase. Ja teraz vlastne mám rozpísané 3 knihy a mám také, ako občas sa v niektorej zaseknem, tak kým sa s ňou ako odseknem, tak si napíšem pár strán alebo kapitolku alebo 200 ďalšej. Takže sú to ako Kapitán Stein a Notár Barbarič v Košiciach. Okrem toho mám rozpísaný druhý diel Šarkanových pokladov, čo bola vlastne prvá časť, sa volala Zakliatý kláštor, to je 19. storočie s Dobšinským, s Adamom Šarkanom, čo je taký nový hrdina, s takými dievčatami s nimi sú. A ešte mám 3. knihu, ktorú už mám tiež v takom štádiu, že už mám aj niečo napísané a mám to dosť podrobne rozvrhnuté, tak to je zo série Kapitán Bátory, Dobrodružstva kapitána Bátoryho, tak to je vlastne ďalší diel 6., ktorý bude o oslobodzovaní Nitry spod tureckého jarma. Čiste teoreticky, toto som sa vôbec nechcel opýtať, len mi to tak teraz vlastne zišlo na že ty vlastne si známy tým, že píšeš historické témy, historické knihy, historické detektívky, alebo teda vlastne fantasy. Keby si dostal takú objednávku, že napísal by si nejaký príbeh zo súčasnosti? To záleží na tej objednávke, samozrejme. Niekto prišiel a ponúkol mi za to honorár, ktorý bol 3-krát taký, ako mám za, čo ja viem, tieto historické detektívky, tak by som sa zamyslel. Ale teda mňa súčasnosť, nechcem povedať, že nebaví, ale sa tak nevyznám v nejakých súčasných veciach, tak ako sa už celkom dobre vyznám v nejakom 16. storočí, hej. Nejaké právo a takto. Takže keby to mala byť kriminálka zo súčasnosti, tak tam sa príliš nechytám na také už súčasné kriminalistické postupy. Jednak sa v nich príliš nevyznám, aké sú nové trendy a okrem teda odvolávania všelijakých policajných riaditeľov a podobných vecí, ktoré sa dejú v polícii. Na to sú iní. Takže jednak sa v tom nevyznám a jednak ma to príliš neláka ako autora, že mám rád také tie detektívky ako Robert Fangulík, Agatha Christie, alebo Sherlock Holmes, že nájdu mŕtvolu a pri nej je odtrhnutý gombík z nejakého niečo. Je to ostatne aj v tejto knižke použitá takáto klasická stopa, teda neskúmajú potom akože DNA a rodokmene, nejaké genealogické a neviem čo všetko. Takže čo sú také modernejšie. Mňa to ako baví čítať. Autorom, ktorý takto píše, Michael Connelly, to sú také naozaj, že on sa snaží úplne tie najmodernejšie nejaké trendy, ktoré sú v kriminalistike do toho zapájať. Mňa to hrozne baví čítať, ale moc ma to nebaví, neviem to písať, ani ma to nejak neláka ako autorsky. No, než sa pustíme do toho nového Steina a Barbariča, ktorý teda, ako som povedal, sa odohráva v Trnave, Lovec čertov, s tým krásnym sloganom Trnava je malý Rím, sama kurva, samý kmín, nádherné náboženské mesto a ospravedlňujem sa. Zabudli sme povedať, že je to 18, 16 plus.
Hej, tak ale ja ešte predtým sa chcem spýtať na jednu vec. Ja som si vlastne uvedomil, že ty si vlastne svoju prvú knihu napísal v roku 1909, vydal v roku 1993, ktorý bol tvoj knižný debut, čo je presne pred 30 rokmi. Čiže ty máš vlastne 30 rokov za sebou aktívnej činnosti profesionálneho spisovateľa. Nemal si nejaký pocit, že si to nejako chceš pripomenúť nejako špeciálne niečím? Je to tak, že uvedomil som si to a mal som o tom jeden nejaký status na Facebooku, že je to 30 rokov, odkedy vlastne vyšla moja úplne prvá taká ako srandovná, ale predsa len kniha. A zároveň je napríklad, že prvý Stein a Barbarič vyšli 2013, takže tam je napríklad 10-ročné výročie, ako hej. A teraz ako čo ja viem. Pripomenieme si to teraz takto, že 30 rokov, odkedy vlastne píšem. 30 rokov je... Na budúci rok bude 20 rokov, odkedy sa iba písaním živím. Takže... No, veľmi logicky, že je to možno teraz pre teba jednoduchšie, ľahšie. Ja totiž z hodou okolností vlastne akože robím svoju rozhlasovú reláciu tiež od roku 1993, čo tiež vlastne 30 rokov. A moja svokra mi tak minule hovorila, že no však čo už sa s tým toľko babreš, veď už to robíš 30 rokov, že to už je tak šup. Najvyšší čas začať robiť niečo užitočné. Čiže možno aj o tebe už majú pocit, že tak robí to 30 rokov, že veď to už sa vlastne akože píše samo, nie? Vieš čo, neviem, či jednak dostanem sa aj k tomu, ale podľa mňa to ľudia tak ako moc nevnímajú, že ja som autor, ktorý je 30 rokov ako na scéne. Aj keď som, ale bol som v tých svojich žánroch, vo fantasy, science fiction, bol som v takých, ako moja žena to volá periférne žánre. Že hovorím, ty tu žiješ z periférnych žánrov, tak sa vyjadruj s úctou. Takže... Vy žijete, vaša rodina žije z periférnych. Áno, tak, ale... takže ja som skôr ako sa dostal do takéhoto povedomia, že na bibliotéke sa zhromaždí toľko ľudí, až vlastne naozaj vďaka tomu Steinovi a Barbaričovi a možno predtým trošku Kapitán Bátory a popri tom rezonujú tie fantasy moje knižky, Černokňažík, Bohatier a tak ďalej. Takže ja sa ako vlastne cítim, že som takým ako autorom, ktorý je tak ako viac na trhu nejakých 10 rokov. 20 už som taký, že naozaj intenzívne píšem a že sa tým naozaj živím a 30 to už ako to už ani... No a či to ide ľahšie, vieš čo ja viem, ani nie. Keby išlo len o to remeslo nejaké, tak to už dávam tak akože bez problémov, že idem, že netrápim sa. Nesedím ráno hodinu pred prázdnou stránkou monitoru, takže to už sa mi nedieje, naozaj si sadnem a začnem ťukať a okamžite to začne ísť, stačí jedna veta, už to ako ide. A to už je druhá vec, že potom na druhý deň si uvedomím, že tie 3 strany, ktoré som napísal, že sa dajú, že ten dej, ktorý som tam napísal, sa dá napísať nejak inak. Že aha, že toto je OK, ale len na základe toho, že som to napísal, som teraz zistil, že toto až tak nefunguje, napíšem to a tak toto prebieha, ale to písanie mi už tak ako ide samo. Ale to vymýšľanie tých zápletok a tých rôznych vzťahov a postav nových a hlavne to štúdium tých vecí okolo toho. Ešte tá Trnava bola taká ako nič proti Trnave, samozrejme, ale aj tu som si naštudoval poctivo, mám dejiny Trnavy, všetko. Mal som na vlastne kontakt okamžite na pána Jakuba Roháča, ktorý je taký historik, archivár trnavský, takže ten mi veľmi ochotne čokoľvek poslal, čokoľvek vysvetlil. Preto aj vystupuje v tej knihe ako postava, takže to štúdium v tej Trnave prebiehalo celkom ľahko, ale Košice sú trochu ako iná káva a tam mám niekoľko historikov košických, už otravujem mailom a už mi aj niečo veľmi ochotne poslali aj s tým, že veď my vás čítame, tak jasné, dobre, takže fajn
asi čokoľvek sa deje, tak ja si ako neviem si to tak ako hodiť cez plece, že Stein a Barbarič idú po hlavnej v Košiciach a zabočia do nejakej uličky a teraz, že čo je to za ulička? Volá sa univerzitná, OK, predtým sa volala jezuitská. OK, viem, že jezuiti ešte v roku 1600 neboli v Košiciach, tak už píšem pánovi Richardovi Papáčovi, historikovi z Východoslovenského múzea, že tá ulička, ako sa volala, Väzenská, výborne a tak. Čiže to sú veci, ktoré ma ako keby zdržujú, ale baví ma to a takto tá tvorba prebieha neustále. Takže ide to ako keby ťažšie, ale keby som písal takým spôsobom, ako za takých dávnych čias, keď som trilógiu alebo štyrilógiu Bohatiera napísal za 1,5 roka, tak to dnes by som to písal 3-4 roky. Takže keby som písal nejaké také príbehy ako vtedy, tak by to išlo stále dobre, ale to štúdium okolo toho a všetko to kombinovanie tých všelijakých, tie Košice, už som doplietol tú zápletku tak všelijako. Teraz som zistil po nejakých 70 stranách, že teraz je to už dosť očividné, že vlastne kto je vrah, ako som si to vymyslel pôvodne. Že tu už to akože šikovný čitateľ to vlastne ako odhalí a teraz to musím vymyslieť, že inak. Že toto, čo som mal vymyslené pôvodne, zápletku detektívnu, tá bude len na také oklamanie čitateľa, že si budú myslieť celý čas. Na konci bude ešte ako iný zvrat. Nemusím vymyslieť v priebehu, ale to nevadí. No a teraz pri rozprávaní o knihe samotnej ja si musím dať vždy veľký pozor, že aby som nepovedal niečo, že čím sa dostaneme príliš ďaleko do nemilosti, že aby sme tým, ktorí to ešte nečítali, pokazili ten pôžitok z toho čítania. Mňa sa nejaký pán prevčerom alebo predprevčerom na Facebooku som dával pozvanie, že príďte na bibliotéku, je beseda. A pýtal sa, že je pre mňa bezpečné prísť na tú besedu, pokiaľ som tú knihu ešte nečítal. Tak som mu slúbil, že budem zdôrazňovať moderátorovi, aby tentokrát nečítal úryvok z poslednej kapitoly z popravy páchateľa, ako sa raz stalo. Nechcem ukazovať prstom, že ktorý moderátor sa toho dopustil. Hej. Máš tu veľmi peknú scénu popravy v Mŕtvom na pekelnom vrchu. Rád by som s nej kúsok prečítal. A ľudia, že... Hej, a ja som sa ešte vlastne aj čudoval, že prečo sa oni čudujú. Ale je zaujímavé, že si to neuvedomil. Pretože ja to takto neberiem. Akože ja si pokojne prečítam aj ten záver, že kto je vlastne tým páchateľom a potom zase sa znova vrátim a čítam si to tam, kde som vlastne akože prestal. Ale teda chápem, že veľká väčšina čitateľov takto knihy nečíta a že chce si to teda užiť aj s tým všetkým napätím. Ale chcem sa opýtať... Toto je vlastne kniha, že kde už teda tou hlavnou postavou, to som si vlastne teraz tu tak pripravil, že akože hlavné postavy, vedľajšie postavy, utajené hlavné postavy, utajené vedľajšie postavy. Tou hlavnou postavou je tentoraz Bohdan Jaroš. Áno. Áno. A vlastne je tou hlavnou postavou v tom románe úplne sám. A to už vlastne aj v tom predchádzajúcom, už vlastne v tej 8 sa on tak vlastne dostával úplne do popredia. A ja si pamätám jeden taký náš rozhovor, kde si vlastne hovoril, že máš veľa reakcií od čitateľov a najmä čitateľiek, že na tú postavu toho Jaroša tak ako veľmi reagujú a on sa naozaj ukázal ako veľmi zaujímavá, veľmi nosná postava aj v tom predchádzajúcom románe z Kremnice, kde sa teda ukázalo, že fantasticky funguje ako akčný hrdina, aj ako človek, ako postava, ktorá teda v sebe nosí veľa rôznych vrstiev, démonov a tak ďalej. A tuto funguje absolútne fantasticky. Bol to zámer, že vlastne nejakým spôsobom nechať Steina a Barbariča v pozadí? Lebo musím povedať, že mi nechýbali. Hej, OK. Mne áno pri písaní, teraz sa priznám, ale tu vlastne nebol zámer ani napísať túto knihu pôvodne. Pôvodne mala byť tento 9. diel, alebo 9. kniha zo série mala byť poviedková kniha.
Mala sa volať Muránska bosorka. Jedna poviedka mala byť čisto o Barbaričovi, ktorá už vyšla kedysi v Slovensko Noir, v takej antológii, volá sa Mátohy na Krížnej. Kto je z Bratislavy, tak vie o Mátohách na Krížnej svoje. A mala byť Muránska bosorka, čo je poviedka na ceste z Kremnice do Košíc, ktorá nakoniec možno vôbec ani nevznikne, a keď tak niekedy inokedy. A mala tam byť na začiatku jedna poviedka, pri ktorej som si povedal, dobre, tak skúsim, že sa ma ľudia na to pýtali, že keď už bol samostatný, Vlk a Dýka bol samostatný Barbarič, niekde bol Stein dominantný v Les prízrakov. Takže skúsim teda napísať, že Jaroša samostatne, ale necítil som sa veľmi písať o ňom celú knihu. Napíšem poviedku do tejto poviedkovej knihy, že on tam niečo ako vyrieši. Keď som mal asi 120 strán tejto 50-stranovej poviedky napísaných, tak som si povedal, že dobre, tak bude to naozaj román. Tak sa to vyvinulo. Priznám sa, že mne tam Stein a Barbarič počas toho príbehu občas chýbali. To také, že ich vlastne komentovanie toho deja. Čokoľvek sa deje, vyvíja sa aj tá zápletka detektívna, nájdu nejakú mŕtvolu, nejakú stopu, že oni o tom ako debatujú, a ten Jaroš tam bol sám. On tam ako keby, mi tam chýbal niekto byť k nemu, s kým by sa o tom, s kým by to prebral, s kým by to predebatoval, a kvôli tomu som tam vlastne vymyslel rôzne vedľajšie postavy, s ktorými on toto ako robí. Snažil som sa, aby boli tiež zábavné, aby to neboli len nejaké ako náhrady za Steina Barbariča, ktoré budú priehľadne, že no tak nemá tam Steina Barbarič, tak tam má iného, nejakého notára miestneho alebo niečo podobné, a má tam takého starého kata, s ktorým niečo predebatuje, a potom tam má takého poručíka husárskeho, s ktorým vlastne tiež niečo rieši a spolu niečo vyšetrujú. Takže mne tam tí Stein a Barbarič ako keby chýbali pri písaní, ale dúfam, že som to napísal tak, že čitateľom chýbať nebudú, že si proste prečítajú, OK, tak Jaroš medzi Kremnicou a Košicami, nie vlastne dokonca medzi ešte Plzňou, teda Anielom v podsvetí a Prehrst dukátov, tak medzi týmito knihami zažil vlastne takúto príhodu. A mal som vymyslené ešte ďalšie preňho, ale tak to už uvidíme do budúcnosti. Takže sa to vyvinulo. Môj český vydavateľ raz povedal, že Juraj, ty keď začneš písať poviedku, tak je z toho kniha, a keď začneš písať knihu, tak je z toho trilógia. To sa ako občas sa to stane. Napríklad Les prízrakov, to bol nejaký 6. diel, tuším, bol pôvodne len mal byť prvá kapitola do Aniela v podsvetí, do toho plzenského prípadu, že než odídu do Plzne, tak zažijú niečo doma chvíľu v Trutnove, tam v tých ako proste Krušné hory a tak ďalej, hej. A Krkonoše, teda, pardon. To tiež sa vyvinulo tak, že ja som si kvôli tej poviedke naštudoval množstvo zaujímavých informácií a potom už mi bolo ľúto ich odbiť len nejakými pár stranami, nejakými 3 kapitolami, a tak vznikol román potom na rôzne motívy, ktoré sú typické a ktoré sú skutočne sa naozaj týkajú tej lokality, v ktorej sa to odohráva. No, toto rozprávanie o tých postavách je práve taká akože veľmi vratká pôda, ak teda nemáme niečo viacej prezradiť, pretože sú tu aj historické postavy, sú tu známe historické postavy, možno tak nasvietené z takého úplne iného uhla. Je tu grof Stanislav Turzo, je tu z tých vedľajších postav, mne sa tam napríklad nesmierne páči tá postava toho starého kata, alkoholika, ktorý tam vlastne vysedáva v tej krčme a chce od tých ľudí, aby mu teda vlastne niečo zaplatili a rozpráva nejaké také tie svoje historky. To je v podstate ako keby, že Jaroš na dôchodku raz. Ktorú z týchto postav vedľajších alebo hlavných v tom románe si ty tak špeciálne obľúbil? Obľúbil predtým, než som ich zabil. Neviem, či obľúbil. Ten kat bol taký, akože áno, že tam starý kat, ktorý bývalý kat na dôchodku, ktorý tam s Jarošom si niečo porozpráva a aj mu pomôže s niečím. Takže
mi to prišlo, že aha, že to je človek, ktorý by sa s tým Jarošom aj ako podebatoval, aj by bol rád, keby mu ten mladý potulný kat niečo vlastne povedal, že čo je nové vo fachu a tak, aké sú novinky, aké sú nové postupy v mučení, alebo tak, že sa tak porozprávajú ako kolegovia. Takže to mi prišlo zábavné, že tam taká postava bude. Bavil ma aj ten Stanislav Turzo napríklad, ktorý je ako reálna postava a rôzny ďalší. Potom sú tam takí, sú tam ľudia, ktorí sa volajú podľa skutočných osôb. Ja keď som začal knihu písať, tak ja vždycky dám takú výzvu, že ste z Trnavy, máte meno, ktoré je typické pre túto oblasť, chcete zomrieť v tejto knihe. Takže a ľudia mi potom píšu na Facebook, že čo ja viem, napísal mi pán, ktorý sa volá Ondrej Repa. A je to taký fanúšik, ktorý často komunikuje v komentároch na sociálnych sieťach u mňa. Takže že ja som z Trnavy a my sme tu takí ako, OK. to meno sa mi hodilo. Dúfam, že pán Repa sa potešil, keď čítal o sebe ako o takom ako zaostalom ako keby diskotékovom vyhadzovačovi. Tam je taká postava, takže tak predpokladám, že to bral s humorom, to už viem podľa tých jeho komentárov, že určite to bral s humorom. No a tak rôzni sú. Tam je tam ten pán Jakub Roháč, ktorý tam vystupuje ako podslúžny, ako taký úradník, že Jaroš, že konečne nejaký inteligentný človek, s ktorým sa tu dá porozprávať, tak to je ten pán, ktorý mi vlastne radil pri písaní knižky, posielal mi rôzne materiály a mapky a obrázky a zoznamy radných pánov dobových a tak ďalej. No a to samotné prostredie, pretože to teda, čo mňa nesmierne baví na tých tvojich knihách, to je vlastne opis toho prostredia, kde sa to odohráva v tom meste s veľmi sugestívnym pozadím. Musím teda povedať, že úplne, že najviac na mňa zapôsobila Kremnica, že to vtedy, to niekedy mám taký ten pocit, že že tak toto úplne, že klobúk dole, že ja mám normálne, že pocit, že ja v tej Kremnici, že som práve teraz v tejto chvíli, že úplne to cítim. No a tu Trnavu je tu... Ku Kremnici som mal vynikajúce materiály od miestneho pána historika Daniela Kianičku, ktorý napísal vyslovene knihu, že Kremnica v 16. 17. storočí v tej ako období a takže som o nej vedel prvé, posledné a tam bol taký sociálny podtón to malo mať, že vlastne tí baníci, ktorí pracovali v tých banských mestách, že boli vlastne hrozní chudáci, trpeli hroznými chorobami a tak ďalej, takže áno, tam to malo to takú atmosféru. Ja len tak odbočím, že kým sa dostaneme ešte k tej Trnave, že ja som tak uvažoval, že ty už máš vlastne to Slovensko tak naštudované, že ty si vlastne v rôznych častiach Slovenska prežil vlastne kus života v podstate. Síce v minulosti, ale v podstate prežil, že vnímaš už takto toto Slovensko, že ideme teraz cez Gemer, že veď tu som strávil 2 roky. Tu boli nejakí moji chlapci a toto, ale... Čo ja viem, že či ešte som zďaleka nebol všade v rôznych oblastiach, ako mám rozsiahle oblasti, celé východné Slovensko vlastne ešte nebolo v žiadnej knižke, píšem o tom teraz a ten ako materiál je mohutný, všetko, čo k tomu si ako čítam teraz, študujem, nie len ku Košiciam, ale k tzv. Pentapolitáne, to boli tie také združenie miest, alebo spišské stolice a tak ďalej. Čiže to teraz poznávam. Ale napríklad, ja som žil 6 rokov v Košiciach vďaka manželke. Tam sa narodila aj naša dcéra, tunak prisediaca. A vlastne som bol 6 rokov Košičan a celkom som ich spoznal. Ale teraz, keď píšem tú knihu a orientujem sa v historických Košiciach, mám mapy zo 16. storočia, a si hovorím, že OK, tak tu som nikdy ani nepáchol, to neviem, netuším. Že keď žiješ v tom meste tak normálne, tak často mi ľudia, ktorí žijú v nejakom meste a odohráva sa tam tá kniha, tak povedia, že v mojej knihe zistili, že neviem čože a že fakt to tam je. Takže som takto spoznával Štiavnicu, keď som písal tie štiavnické časti, prípady. A teraz vlastne tie Košice spoznávam tak z toho historického hľadiska, že
napriek tomu, že som tam 6 rokov žil, tak tam znovu teraz niekedy si budem musieť urobiť výlet a veľmi dôkladne si prejsť teraz tie historické veci už s tým, že mám v hlave tú mapu toho mesta, že si to tak ako obídem aj pozdĺž hradieb, že si obídem, že budem vedieť, že OK, tak to išli a tu sa niečo udialo, tu našli mŕtvolu, tu našli hento, tamto. Takže tá historická súvislosť ti dá taký ako iný obraz o tom meste a tak na východnom Slovensku potom ešte pôjdu aj nejak ďalej, ako určite nejaký Prešov, možno Levoča. Stará Ľubovňa. V Starej Ľubovni bývajú moji svokrovci, takže tá už je objednaná jednoznačne, takže Stará Ľubovňa, Ľubovňanský hrad a to je zaujímavé, tam už sú tie poľské zase vplyvy také, to je zase trochu o inom, než to Uhorsko, takéto to maďarské naše a nemecké hlavne teda ako, takže spoznávam, no aj ten Gemer o Gemeri som nevedel nič sa priznám predtým, než som začal písať Zakliatý kláštor a tak už sa celkom chytám aj, že aká dedina, čo kde je, aj som si to prešiel tam, aj prejazdil, aj prechodil, takže tak a robíš také rodinné výlety, áno, ktoré jasné. Tvoji príbuzní začínajú čoraz viac nenávidieť s tým, že s podrobným výkladom, že tu je toto. Nie, tak minule som vravel mojim dievčatám, že máte také nejakú sobotu, máte také šťastie, že dnes prší a že teda ideme do nákupného centra Európa, lebo ináč už by sme boli v zrúcaninách Gímeša. Oni, takže, to je škoda. Oni, že áno, tak toto ako. No a Svetlánka to volá, že nejaké otcové šutre. A má to rada, ju to zaujíma, ako má rada fantasy a sama snaží sa vymýšľať nejaké už ako, takže má rada takéto to prostredie hradov a nejaké historické, lebo to deti fascinuje, majú radi všelijak Pán prsteňov. Máme teraz ako veľké obdobie Pán prsteňov, ja teda už asi 40 rokov, ale Svetlánka aktuálne teraz dcéra. Čiže má ona už ale má také, že otcové šutre. To znamená, že ideme na nejakú zrúcaninu. Chcel som sa opýtať, či už má v svojej detskej izbe aj svoje prvé meče a dýky. Má. Ja mám vo svojej ako obývačke svoje. Zdedila teraz po mne obrovský plagát Pán prsteňov Návrat kráľa. Ja som kedysi robil v kine vedúceho kina nejaký čas a akurát tedy sa premietal Návrat kráľa Pán prsteňov. Bol k tomu taký obrovský, taký celostenový plagát, taký zhruba odtiaľ až povrch. A nejak zostal potom navyše, keď som tam pracoval, tak som ho mal doma, ja vo svojej izbe nejaký čas a teraz ho Svetlánka, ktorá ako má rada Pán prsteňov, aj prečítala knižky, film sme už niekoľkokrát pozerali, tak našla ten plagát, tak už ho má vo svojej izbe taký ako obrovský. Už sa neviem, že tam škerí glum a hovorím, to máš dedičstvo po otcovi. Kedy si vieš dedil nejaké gobelíny možno a tak, ako dnes je, že celostenový plagát Pán prsteňov Návrat kráľa. No a poďme teda naspäť do Lovca čertov, tam sa to začína na hrade Korlátkom a pokračujeme postupne vlastne do Trnavy a tú Trnavu je tam aj dosť cítiť, hej, lebo je to takéto dobytkárske mesto a je to teda mesto viery a mnohých kostolov, ale teda je to aj mesto hriechu. Tak skús to trošku rozviesť, že ako vyzerala teda tá Trnava v tom roku 1600, keď sa tam zastavil Jaroš. Malá historická vsúka. To mi vyčítali v nejakej recenzii, že je to všetko super, ale nemám rád tie náhodné historické prednášky, ktoré sa tam občas ako odohrajú v nejakom odstavci, takže ja to mám rád. No a Hrad Korlátko, hneď na začiatku, krásne miesto, zrúcanina teda. Tam sa prebiehala tzv. Česká cesta Via Bohemika, ktorá viedla vlastne z Prahy do Budína za dávnych čias a viedla cez tie Malé Karpaty práve popod hrady ako Ostrý kameň, Korlátka a povyše Smoleníc a cez Trnavu do Šale a tak ďalej dole až do Budína. A tá cesta bola veľmi významná, obchodná, takže v tej knižke je spomenutá aj tie hrady okolo nej, aj to, že vlastne po nej prebiehal vlastne celý obchod
už v podstate neviedla do Budína, pretože už bol obsadený Turkami Osmanskou ríšou, takže napriek tomu mala svoj význam. A tá Trnava, ja som samozrejme, mnohí čitatelia chceli, aby sa diel odohrával v Trnave. Niekedy dávam takú anketu, že čo by ste povedali, že kde sa má odohrávať ďalšia kniha a prečo. Že povedzte mi niečo zaujímavé, nejaký príbeh z minulosti, nejakú vraždu, nejakú povesť, niečo takéto. No a Trnava sa často objavovala, že Trnava, musia už konečne Trnava, tak som si povedal, dobre, tak Jaroš pôjde do Trnavy. A takže som si začal, a samozrejme to prvé bolo, že Trnava je malý Rím a že tam vlastne sídlila, že bola vlastne cirkevným centrom Uhorského kráľovstva v tej dobe, pretože za zvyčajných okolností bol Ostrihomské arcibiskupstvo, ale keďže bolo pod tlakom Turkov alebo aj obsadený Turkami Ostrihom, tak sa to presťahovalo do Trnavy. Takže Trnava bola vlastne cirkevným centrom Uhorska, takže som si hovoril, OK, takže musí to byť niečo s týmto. No tam nejaký vykradnú kostol, alebo vieš, čokoľvek, čo sa bude točiť okolo tých cirkevných hodnostárov. Lenže potom som si zistil, keď som si začal študovať Trnavu v nejakom 16. 17. storočí, že ona bola predovšetkým obrovský trhové miesto, cez ktoré vlastne z Uhorska všetky plodiny, teda obilie a dobytok a kone, vlastne prúdilo, tam sa to predávalo a odtiaľ sa to potom už hnalo alebo vozilo do Čiech, do Viedne, do Slieska, dokonca do Norimbergu a tak, kde bol tiež obrovský trh, taký ríšsky pre veci. A keďže ja osobne milujem westerny, ako o mne niektorí ako čitatelia už určite si všimli, tak keď som si zistil, že Trnava bola také veľké dobytkárske mesto, tak som si povedal, OK, tak toto ma zaujíma viac a že budú tam vlastne nejaké zápletky s nejakými miestnymi rančermi, a s nejakými banditami, zlodejmi dobytka a tak ďalej. Čiže aj toto sa tam nejakým spôsobom preplieta. A práve pred hodinkou ma zastavil kamarát, že hovorí, že tú Trnavu si nádherne definoval hneď v prvej kapitole, v prvej vete druhej kapitoly, ktorá začína tým, že cesta do Trnavy bola samé lajno. A on hovorí, to je výborné, že to ako mám rád, že sa mi páčilo, že vždy, keď pôjdem do Trnavy, tak si na to spomeniem. Oni si to cez to mesto prúdili tisícové stáda dobytka každý rok. To znamená, že aká tá cesta asi bola, hej? Je to taký detail, no. On tam vstupuje s tými zababranými čížmami. Ja ten ako dobový smrad mám rád v tých, ako to je jasné, že musím to tak ako písať. Samozrejme už také veci, niektorým sa už vyhýbam. Napríklad to, že všetci boli všivaví, tak to už tam moc ako nerozoberám, lebo to je také ako, ale všetci sa furt škrabali a tak, takže aj šlachta, čokoľvek, to je jedno. Takže to sú také veci. Vylievajú ale mám rád ten... Vylievajú nočníky z okna. Áno, ale on sa tam ten Jaroš tak podiví vlastne, keď mu povedia, že je tu taký slávny nevestinec s takou ako úplne, že špičkovou zamestnankyňou, tak to on bol taký prekvapený, že vlastne, že akože, že takéto vlastne nábožensky založené mesto. Áno. Vtedy sa tam pripomenie. Ten nevestinec je reálny, aj bol na tom mieste, ako je tam v tej knihe približne opísaný, takže aj okolo toho sa točí zápletka. V nevestinci sa niečo stane, zmizne odtiaľ nejaký pán, nejaký dôstojník, takže to už ako nechcem nič vlastne ďalej veľmi prezrádzať, ale áno, a dokonca bol na polceste medzi kláštorom a tou hlavnou ako bazilikou Trnavskou a tam naprostred tej ulice, že bol nevestinec a vlastne od toho pána Roháča, ktorý je ten trnavský historik, tak mi hovorí, že oni to aj potom že je zachovaný dokument, ako to riešili, že ako to je hanba, že tam majú ako vlastne jezuitské kolégium, neviem čo, a toto a tam je ako hanbinec, nevestinec, takže verejný dom, takže že to tak ako celkom to ako sa tým zaoberali, takže vďaka tomu vieme, kde presne bol ten nevestinec a že bol.
No, ty už na sa tak na mňa díva, že rozpráva ešte o tom nevestinci. Nie, to nech si... Nevestinec je úplne výborný aj so všetkými tými detailami okolo neho, ale snažím sa držať veľmi na úzde. Ja napríklad teraz v Košiciach nie je žiadny nevestinec. Nie, oni nemali. Vieš prečo? Lebo Trnava boli katolíci a tamtí boli väčšinou protestanti a tí protestanti boli ešte prudérnejší ako. Hej? Čiže oni ako v stredoveku boli nevestince v podstate v každom meste, ale zistil som, že v takých Košiciach už okolo toho roku 1600, že medzi týmto už tí prijali reformáciu a tamto a to celé zrušili a dosť tam boli prísni na takéto poklesky proti mravnosti, o mnoho viac než v tej Trnave. Aspoň sa mi to tak zdá z tých takých ako aj zoznamu zločinov, ktoré sú uvedené, tak napríklad v Košiciach sa veľmi často cudzoložstvo trestalo smrťou, za čo bol ako vo všeobecnosti trest smrti v tej dobe, ale väčšinou to tak brali tak ako blahosklonne, že dobre, tak ako tuto sa spustila s tamtým a riešili to potom a vybavili to iba tým, že ju vyšľahali trstenicou. Samozrejme ženu, lebo žena bola vždy vlastne. Žena je nádoba hriechu. Žena bola vždy príčinou toho, že sa to stalo. Smilstvo alebo cudzoložstvo. Takže väčšinou trestali tú ženu za to, chlapovi dali nejakú pokutu a čau a v Košiciach ich akože zašívali do mecha a hádzali do hornádu. Ešte hlboko v 17. storočí je tých prípadov dosť veľa, že prichytili ženu pri cudzoložstve alebo pri smilstve. Smilstvo bolo vlastne predmanželský, cudzoložstvo akože áno, všetci vieme, takže tam je veľa záznamov z tej doby, že sa to potrestalo naozaj smrťou a prebiehalo to tak, že keď ženu odsúdili na trest smrti za cudzoložstvo, tak v noci bola vo väzení a doniesli jej tam ihlu, niť a balík plátna. Z toho si musela ušiť ten mech sama ona. Ráno ju do toho zaviazali a na určitom mieste ju hodili do rieky Hornád. Mali na to presne také miesto, kde sa topili ako aj bosorky, ale našiel som asi 90% tých žien utopených v Hornáde bolo cudzoložstvo. Takže bacha na to. Bacha na Košické. Po Košiciach si na to treba dávať pozor, takže... No a ty keď... Čo bola otázka? Neviem už, ale... Nevestinec, ja som vravel, že dosť prísne to tam boli takí, ako dosť to tam trestali, ako, hej. Takže. Že ty už vlastne, keď teraz píšeš tie Košice, tak ty už zvyčajne vlastne aj uvažuješ nad tým, že Košice teda toto je 9. diel, Košice budú 10. a uvažuješ už aj, že v ktorom meste bude ten 11. Že aspoň tak akože latentne, že čoho by sa potom tá zápletka mohla tam týkať? Áno, približne. Je to také... ja som vravel, že bude východniarska trilógia, ako keby. Ale uvidím, ako sa mi to bude chcieť, ako sa to podarí. Ja mám taký úmysel, že teraz po tých Košiciach bude kniha, kde budú 3 poviedky. Ale ako som tu už predtým uviedol, tak s mojím písaním poviedok je to ako pomerne zložitá ako záležitosť. Čiže ja napríklad, kedysi som mal besedu v Prešove a ty si tam kedysi bol tiež, na Prešov číta rád, je taký literárny festival, ktorý si moderovala. Ja som tam bol v Prešove, v Prešovskej knižnici, mal som tam besedu a tam už tie panie: Pán Červenák, tu máte balíček s našimi knihami, prešovské opevnenia, dejiny Prešova. Viete, keby náhodou. Takže toto mám odložené a budem to musieť niekedy využiť. Takže niečo takéto. Samozrejme potom Levoča, Kežmarok, neviem. No. Veľa z toho spracovala pani Tina van der Holland, spisovateľka pod týmto pseudonymom píšuca, košická, ktorá mala sériu historických takých detektívok, thrillerov, aj z Košíc, aj z Levoče a myslím, že z Kežmarku je tá tretia, takže uvidím ale myslím si, že tam je toľko materiálov a toľko rôznych vecí sa dá použiť do zápletky, navyše tie sa odohrajú v dosť inom období, takže uvidím. Hovorím, tá stará Ľubovňa je istá,
a začnem písať poviedku z Prešova. Už to vidím, ako na strane 150 si poviem akože do čerta. Zase, ale uvidíme. No, chcem sa ešte opýtať na to, akým spôsobom tie tvoje knihy fungujú v zahraničí. V Čechách vychádzajú, ty si niektoré vlastne svoje knihy písal ako vyslovene po česky, v češtine vychádzali aj tie fantasy záležitosti v podstate ešte skôr ako na Slovensku. Táto séria vychádza vlastne aj v Čechách. Tam o tom hovoria, my tu hovoríme, že je to vlastne akože obdobie protitureckých vojen. Tam oni, pre nich je to Rudolfínske obdobie, že vlastne séria z Rudolfínskeho obdobia. Vychádzajú tvoje knihy aj v Poľsku, kde si myslím tiež celkom dobre zavedení. Aké sú tam reakcie, že keď to porovnáš so Slovenskom? Priznám sa, že netuším. To Poľsko je celkom zabité, akože tam vyšli vyšli mi, že dve trilógie, pričom vyšli dva diely z obidvoch trilógií a nevydali tretí. Takže teraz sú takí z toho tí Poliaci, že čo sa deje, ale tým skrachovalo vydavateľstvo. Dúfam, že nie vďaka mojej knižke. Ale teraz tam vyšiel tam Mŕtvy na pekelnom vrchu. Mne sa tiež tvári moc, že mal iné predstavy o tom, takže neviem vôbec, či budú pokračovať, to sa uvidí. Ináč zahraničné, neviem. No. Mne ako teraz celkom úspešne vyšli na Ukrajine Bohatier. Bohatier je taká moja séria fantasy o vlastne vojnách, bojoch Kyjevského kniežatstva v 10. storočí a tam vyšli už 2 časti a už máme zmluvy a už dokonca mi zaplatili aj za tie ďalšie 2, takže to vyjde celé. Čo bolo zaujímavé, ja som sa že chceli vydať Bohatiera. Bohatier je dosť inšpirovaný ruskými bylinami, vystupuje tam Ilja Muromec a Aljoša Popovič a ďalší takíto klasickí hrdinovia z ruských rozprávok a bájí a bylín. Takže keď ma oslovilo ukrajinské vydavateľstvo, tak som si vravel, že hej, že chcete vydať akože túto knihu, ktorá je inšpirovaná ako ruskými bylinami a oni, že áno, že to... My sme s tým úplne v poriadku, že máme autorku, teda redaktorku, vlastne, ktorá číta po slovensky, ona si to prečítala a je to o tom, ako kyjevské knieža Sviatoslav tiahol na východ a podrobil si kmene v oblasti Moskvy a Volgy, takže to nám vyhovuje, že u nás je to ako ideologicky je to úplne v poriadku, takže OK. Takže to mám také, že tento rok vlastne to tam vyšlo pomerne úspešne, lebo ako naozaj potom už aj písali, že áno, že už aj 3. a 4. diel, takže mám ako Bohatiera v ukrajinčine, takže to bolo zaujímavé, prišli mi autorské výtlačky. A teraz vlastne až tam som si všimol, že adresa vydavateľstva, že Stepan Bandera Avenue. Potom som si to googlila, tie ulice na Ukrajine bežne sú ako takto pomenované. Rôzne pohľady. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Týmto sme to ukončili. Stepanom Banderom. Možno by som sa ešte vlastne akože opýtal na Šarkanové poklady, to je ten druhý diel tohto nového cyklu, čo je vlastne taká tá kombinácia medzi detektívkou, westernom, gotickým hororom, rozprávkou, keďže tam vlastne vystupuje aj Dobšinský. Vyšiel prvý diel, mne sa tak zdalo, že ale tak zase beriem, že je to vlastne expozícia vlastne niečoho, čiže že je tam asi logicky viacero postav, ktoré tam asi budú mať nejakú rôznu funkciu. Tam už asi vieš, že kedy by ten druhý diel mohol výjsť? Ja teraz ako mlžím, lebo som si povedal, že všade píšem 3 knihy a uvidím, v akom poradí ich dokončím a akom výjdu. Uvidím, no. Mám rozpísaný a pomerne, dokonca z tých toho Štárkana mám napísané viac ako z tých Košíc, takže uvidím, že ako sa to vyvinie, že čo kedy, ako bude, takže tam hľadajú ďalší Šarkanov poklad. Šarkan hľadá ďalší poklad, aj s Dobšinským a s tými Zuzkou, Juliou a takými tými postavami, ktoré tam sú a je to zase také dobrodružné. A kto to čítal, tak vie, že tam je taký náznak na konci taký do nejakého
taký ako masívny fantasy náznak, tak to bude také ako mierne upozadené zatiaľ. Mne sa to odohráva normálne zase na Gemery, ale v nejakých iných oblastiach, niekde v oblasti Krasu a tak ďalej a tak bude tam zase niečo to také ako... A ešte na záver jednu vec, nechcel by som na ňu zabudnúť, lebo v Slovenskom rozhlase sa práve pripravuje taká rozhlasové vlastne spracovanie Čierneho Rogana, myslím, a zvuková majsterka Ľuba Olšovská, ktorá to bude robiť, alebo ktorá na tom už začala vlastne pracovať, tak ona je veľmi taká poctivá, tak si to chcela naštudovať, takže som jej vlastne akože požičal knižky a teraz mi tak vlastne hovorí, že tam je veľa tých všelijakých bojových scén, že ja si budem musieť nájsť tie zvuky, že všetkých tých vytekajúcich čriev a vlastne tej krvi, ktorá sa vlastne akože roztrekne vlastne akože niekde, lebo akože to tam bude potrebné, že také zvuky som ja nikdy nepoužívala v rámci svojej rozhlasovej práce, takže toto ona teraz má. Ako... Nie, tak budú, vieš, ako bodať do melóna a také, vieš, sa robia tak sa robia tie zvuky ako vo filmoch, aké, vieš, že boli ako sa robia, vieš, tie zvuky rôzneho. Ako sa robí, že nejaké zlomíš konárik, ako sa to dá namixovať, aby to bolo, že keď Schwarzenegger niekomu tak zvrtne hlavu, vieš. takže takéto zvuky, no tam treba ako použiť. Ja som sa aj pomerne čudoval, keď mi prišli s touto ponukou vlastne spracovať Černokňažníka, tú pôvodnú trilógiu do rozhlasového seriálu s tým, že vlastne to budú 3 sezóny, ako keby, hej, čiže Vládca vlkov bude 8 dielov, Radostov meč 8 dielov a tak ďalej, budú tak po roku. Aspoň si myslím, že tak po roku by mali vychádzať a bude to z originál hudbou a všetko. Bude to proste naozaj rozhlasový seriál, dramatizácia, nie čítanie. Tak som sa aj tak čudoval, že viete, ale že je to také dosť akčné, že toto chcete spracovať do rozhlasového seriálu, že o mnoho viac by sa hodili tie detektívky, pretože tie sú prirodzene konverzačné, všelijaké vypočúvania neustále. V podstate je to taká konverzačka, detektívka, že nie, my sme tam niekto, ja som fanúšik tohto a ja to chcem, toto ideme urobiť akože Černokňažníka ako rozhlasový seriál. Ja som čítal už aj tie scenáre a teda ako sú tam tie rozpisy všetkých tých zvukov a teda, že cválajú kone a niekto chrčí a niekto plesol bičom alebo zabodli sa šípy, nože, meče, tak ako, že člapoce krv. Naozaj je to tam v tom scenári tak ako napísané a teda ako som strašne zvedavý, keď to budem počuť, že ako to bude. To len aby si vedel, že sa pracuje. Lebo je to akčné naozaj a dobrodružné, také riadne aj krvavé. Som bol ešte mladý a divoký, takže vlasatý, takže ako, teraz už píšem také ako krotké. Hej, normálne zvukoví majstri v rozhlase sa zamýšľajú nad tým, že aký zvuk vydáva, keď mozog sa roztrekne na nejaký konárik, tak akože akým spôsobom to vlastne vyjadriť, tak aby Juraj vedel. Tak ďakujeme veľmi pekne. Pozývame vás na autogramiádu s Jurajom a ja by som iba veľmi rád a tá autogramiáda bude tam vzadu, hej, čiže tam sa Juraj presunie a veľmi rád by som vás pozval aj na tú nasledujúcu akciu, ktorá bude asi o pol hodinku aj 5 minút. Ruský spisovateľ Michail Šiškin, autor fantastického románu Listovník, ktorý naozaj, že to je jeden z najlepších románov, aký som kedy čítal. Môžete si ho kúpiť tuto priamo v predajni. Hneď po Lovcovi čertov. Presne tak. A Michail Šiškin už teda množstvo rokov žije vo Švajčiarsku, lebo teda má švajčiarsku manželku a napísal knihu esejí o súčasnom Rusku, ktorá teda je veľmi zaujímavá a vydal ju ešte v roku 2019, čiže ešte pred tým obdobím, kedy sa stali mnohé tieto udalosti, v ktorej teda aj mnohé tie udalosti opísal a predpovedal. Takže ja som už jednu diskusiu s Michailom Šiškinom zažil, on tu už raz bol, keď predstavoval ten Listovník a musím povedať, že to bola asi že jedna z najlepších diskusí, aké som kedy zažil, takže veľmi odporúčam ešte zostať aj na Michaila Šiškina a ďakujem veľmi pekne Jurajovi Červenákovi. Ja ďakujem.